Čaute chalani. Čau. Všetko dobré. Čau, kuriatko. Čau, kuriatko. Čo, budete len pozerať, alebo aj pomôžeš nám? Nepomôžem, že ja by som chcel vedieť, jak to robíte vy, keď tak sa ma môžete opýtať, čo nebudete vedieť. A čo to idete robiť vlastne? Šmielke, princovú natievku pošík. Dobre. A jaký je postup? To... Náhodou, neviem, niečo to čistí, či máš to z... My máme to z prince na to. No. Náhodou máš niečo s rafíkom? Ne, môžeme kúknúť. Nemám, počkaj, ukážem ti, že odrež si ten konec, ten máš. A teraz si odrež tento druhý konec. No, tak. A pozri, no tak. A že túto len takto si narežeš. Že tú prvú, víš? Že takto si to narežeš. Takto. A zlúpneš to celé. Víš, že len tú jednu šupku. Tak, vidíš? Že nemusíš to potom takto okrajovať, jak zemák. Takto. A skús ešte jednu. Vidíš? Takto máš pekný cibulu. Tonko, povedz ten postup, že čo teda robíme. Keby si nevedel, že opravím ťa. My krájame momentálne cibulu, nakrájame na také pološtvorčeky, Pološtvorčeky. tak. Potom môžeme pridať tam tam pridávame princu, smiešávame koreniny, papriku, Toto všetko tu máme. petršle, Výborné. maslo a tak. Tak ja to nachystám. Vidíš, jak ti to ide? Došiel si na to. Môžete potom ku mne dojsť aj do školy. No. Ty si varil niekedy toto? Nie. A ty si podľa mňa ani predtým ešte cibulu nešupal. Koľko? Nikdy prvý raz? Koľko treba na Ja si to? myslím, že stačí. Že... Stačí? No jasné. To už, No dosť. Toto môžeš skovať. toto je ešte navyše. To máme navyše, to môžeme nehať, že k tému môžeme kúsať. Ľúbiš tak jesť cibulu? Ku tomu môžeme nakráť ako to. Môžeme. A dajme si ešte ošupme túto jednu takúto. To je Jarnú mladá cibulku. No. Výborné. Ešte jednu a to dáme tiež k tomu. A prečo si to nekrájal na deske? Lebo tam, keď ja tam koľko na tanieri zvyknutý. Áno? Robiť už. Áno, lepšie sa ti krája na tanieri, jak? Koľko asi už tom sa naučil aj na tanieri Áno. robiť. Výborné. No potom tu máme teda, že masla. Aj také, aj také. Kedy tam budeme dávať? Či obidve? To by lepšie toto mliečne. Ty si čo myslíš, kedy bude lepšie? To, mlečné. Mlečné? Mlečné, tak mlečné. A vácie ľúbiš kedy? Toto je lepšie. Lepšie? Prečo? Čo je, na chleba ja mám lepšie toto. Maslo ako toto. Ale chuťovo, že ti to lepšie vyhovuje? Hej. Aha. Ty, Tomko, ja máš kere radšej. Ja tom bol zvyknutý aj na tie mliečne, lebo kvôli tomu, že to markety robia že to viem, čo je to aspoň. Aha. To nemusím aspoň, potom je chudovo lepšie to mliečne, To mliečne. to rastlinné. Tak vy... Treba dať to mlečné. Áno, môžeme sa tak dohodnúť. Tak Jasné. toto môžeme skovať, toto dajme na bok trošku. Tie rastlinné sú kokasy také akoby umelé. Umelé. Chudovo. Umelina. No ja neľúbim maslo. Víš, že nechutí ani také, ani také. Čiže tak. Potom tu máme toto, smotanu. Vy ste sa nachystali, dobre. Kerú smotanu tam budeme dávať? Záleží, jaká bude princa. Prvom rade. Že či bude hustejšia, či rýča. Tak daj brinzu už do misky. Lebo tam podľa toho, No. a ešte aj dáva tá sol, podľa toho, že je slaná. By sa Brinzu. mala najprv ochutnať. Čiže ty budeš hlavný koštovať. Dobre? Povíš, ty solíš moc alebo málo? Ja pýtam dal aj viacej, lebo No. kvôli niečomu inému, že Kvôli ja čomu? mám inú chuť. Aha. A ja mám určitú tú vec, určitú chlopu. Jakú? Tú slazu. Aha, čiže ty necítiš, že slané? Že viacej mi cepere soli, že viac slané Tak potom to mám asi aj ja. než by som mal cítiť. Áno?
Čiže počkaj, viacej soli mi se bere, než... Áno, čiže menej cítiš slané. Tak to potom asi mám aj, alebo ja tiež dosolím. Lebo to je toto. No, Tak. jasne. Ale mesko si vyklepal dneska spokojne? Dneska som ešte neklepal mesko. No. Ale ináč akože dobre sa to klepe. Ja som, že klepe dobre. Ne? Keď je byť dobre, tak klepe sa Ja, dobre. no, jak dobre. Počkaj, Filip. Áno? Minule som si myslel, že si teplý. Ja? Hej, A to jak si na to Je, keď- došiel? Povedz. že tam je akože... Keď priateľka, počo? To tá kokáci nevie. Nevíš, je ako? No, toto. No. Počkaj, Filip. Minútku, Minút- si len pár vecí vyškrtať. Tam je akože... Á, že si vyškrtáš, lebo si myslel, že Hej. som teplý. A prečo som si myslel, že som teplý? Lebo tam to málo kto vie, že keď aj máš priateľku a to, A byť aj teplý. keď nemajú priateľku, sú. V akej nie sú. Počkaj. Keď o nich sa nevie. Počkaj, a ty si teplý? Nie. Ale nemáš priateľku? Nie. A ty máš priateľku? Nemám. A si teplý? Nie som teplý. A Tak chlapom mi nie to som. nevychádza. Ale v akej považujú takých ľudí za... Jaj, a keby si ma nepoznal, že kúkneš na mňa, že myslíš, že som teplý? Nie. Ja, By som si ja by to nesúdil, dopredu. Ale čo, nemusíš súdiť, že ja nehovorím, že súdiť, že čo by si myslel? Chcete možno normálny človek, ktorý má aj svoje plusy aj minusy. Rozumiem. A bol by som teplý? To ja nehovorím, či si bol teplý. Ja sexualitu takto neriešim. Ne? Pri takýchto A vadia ti teplí ľudia? Nie. A Ja tebe? Nie. Akože nevadí mi, ja som chcel len vedieť, že prečo by som akože bol akože teplý. Lebo akože ja si myslím, že nevyzerám jak teplý. Nie. Nevidíš, že normálne ako chlap. Ale že aj vakí tí homosexuáli vyzerajú ako normálne. Jak teplý, no? Niekedy Vyzerajú ako normálne ľudia, ale sú na inú orientáciu. Áno. Ja to aj A sú že teplí, Áno, a... že takí, čo normálne vypadajú a sú teplí, Áno. a potom sú takí, čo vypadajú teplí Áno. a možno aj nejsú teplí. Hej, No. že ja to majú začal. Dneska to je barziaké už, no. Jasne, Dneska no. je to, víš, to je taká doba. Ja to majú začal A tak, teraz tí nové veci, že sú takí, že ne, že ví, či je teplý alebo neteplý, že ono neví, že či je chlap, lebo není. A víte, jak sa hovorí týmto novým? Nie. nie, Nevíte? Kvíre. Chvíle. Kvíre. lebo to môže byť, že má aj obe orgány naraz, ako vyvinuté. Môže? Tam kukasi, čo aj som počul aj po týchto lekárskych, že môže byť, že má obidve orgány Aj na vyvinuté. chlapov, aj na všetky. Že a vedľa seba ich má, alebo jak ich má? Čo ja vím, ja nejsem lekár, ale to lekári to zistili, že Zistili? také genetické Ma mutácie sú. zajímalo, že jak to zistili. Lebo tam asi pri bani, alebo tak, keď boli mali. Že asi došli, no, že s tým, že toto sa tu deje. Že- To som ja ešte nepočul. Že Ty si už genetické také počul? mutácie. Teraz počujem prvýkrát. To sa volá No, zemulohematofoita, že toto som, rozumiem. A ty si to videl? lebo kokasi, aj keď tí televízne, keď pozerá Možné. tí diagnózy, že tom kokasi aj tí diagnózy, kokasi tom pozerá tí A to ťa baví? Kúka také lekárske? kokasi, No. baví kokasi, keď s rodičmi to pozerali sme a počo, Aha, že tam to bolo čeliaké, tieto. Zaujímavé. Ja som to úplne teraz počul. Ja. Som ešte nepočul. Lebo že viem, že to existovalo, ale to je také unikátnejšie ešte. No je? To je neuveriteľné. No ale dneska je taká doba, že ty sa Jasne. môžeš ráno zobudziť Tak.
a povedať si, že Ale jak sa cítiš. to existovalo ešte už. A ty kebyže si môžeš vybrať, že čo by si sa chcel cítiť, čo by si sa chcel? Ale ja sa cítim, čo som v skutočnosti a čo sa ozaj vyvinulo. Ale aj to si určite videl, že také tie videá, že napríklad pánko povedal, že sa cíti jak sanitka. To si nevidel? To si myslím, že už je trochu psychiatrovi alebo psychologovi treba nastaviť, že už či má psychiku zdrav. Že či je to v poriadku. Či má psychicky je zdravý. Rozumiem. Lebo to je o tom, len teraz. Tomko, to není psychológ, to je klinický psychiatr, alebo analogický psychiatr. Áno, ale to iba hovorím, že keď to hovorí, že keď si niekto myslí, že niečo je iné, než je v skutočnosti. Áno, to je psychiatr. Áno. No, ja sa tiež barskedy cítim jak sedačka. Jasne. No, Ako sedačka, stolička, hoci barš, čo, ako no. vrtak, Ako tak vrtak. určite. No, pomazanková. určite. Poďme ďalej, Tomko. Čo, ty a vzťahy, koľko mesička si už vyklepal? Akože číslo? Číslo. To ja neviem povedať, že Koľko? číslo. S tou pomazankou. S brinzovým. No, No, neviem, či to tak povedať. slabý neviem, Asi. ale dosť asi. Ne, to, že by som bol Casanova, to ne, ja neviem, do 500. Dobre. Víš, Do 500. som dostatok. Dobre. To môž dobrý vrtak. Univerzálny. Ne, 220. to natoľko ide. No. No, Keď tiež ešte na 30, to to nezvládne. ešte príjmať, no, to musíš záražky dať ešte ďalšie. Treba prihlášky spraviť. Ale bezpečné iba. Také, tak jasne, bezpečné, aby nechytilo. No a musíš kúknúť, či to nejde. Máš veľa receptov, poznáš veľa receptov. A poznáš nejaký recept na balenie? Akože čajku, keď chceš zbaliť? To asi. Alebo niečo, keď chceš zabaliť, akože To asi, vakuovo, alebo tak. to asi myslia na baby. Na dievčatá. No jasné, že áno. No, rozmýšľam, že odkiaľ začnem. Že určite vždycky, keď sa stretneš s nejakú babu a chceš jej dať akože najavo, že sa ti páči, tak sa jej musíš opýtať, že či sem chodí často. Často a či ťa bude mať rada, nie? To hneď druhé sa opýtal. No, to asi. Ja neviem, že ja to nemám asi, že ako to je recept na balenie. Každá čajka, úplne každá čajka miluje chlapa, čo varí. Tak, varí a čo Úplne robí každá. koláč, áno. Dobrý koláč a brinzový klepač ešte. No, klepač. V zásade, no. Ale ty sa musíš dostať do toho momentu, kedy to vieš ukázať. Tak, a preukázať. A toto, to ja neviem, jak by som vám povedal, že nejak zaručil. No keď sa... No, Nie, dobrý, klepač nie, už nechce. nezajíma klepač, že najprv musíš zbudiť v čajke taký... Záujem. že má záujem o to, že niečo chce od teba. A to väčšinou... Ja neviem, ty No, aj by som jej povedal, že ide do Potom už ona nechce ísť. A už potom môže tie jesť. Jasne, dáš klepač na to. Neviem, toto aby som teraz nebol za úplného že čo by sme tam dali? Poradte mi vy, ty jak bali ženy? Ja vážim tak ženy, vieš, ako povedem už tiež, že ťa vonku, nie? Zoznámiš. Ale keď sa úplne prvý raz sa stretnete, lebo ja si to nepamätám, že... Musí jak sa vedieť, toto- aký si človek znútra. Hneď? Nie? Hneď ukáže vnútornosti? Tak nie vnútornosti, tak ale musí sa preukázať, nie? Aký Jak? si, vieš, ako ponúkneš žene. Toto, vieš, ako. Tak dajme tomu, že ja som žena včú. No. Že poďme to akože toto. No. A stretneme sa Ahoj. Na pošte. Na pohári. na pošte, sa ma Ako? opýtaš, či nejdem na pohári? Čo sa? Z pošty ideš von asi, nie? No čo, a na pohári? Na pohári nejdeš? Na Opa, vínko. teba to je ráno. Okolo toho 5, tak nie?
Opaté Po už zavretá. pesáže, po meste. Čiže hneď pozveš niekam. Tak jasne. To ja nemám asi tak. Ne? Ne. Ty uvaríš niečo. Asi. Hej no. Sa aj opýtam, že čo jí. A či je spravíš. Jak by som jej to vedel spraviť. Aha. No, tak takto. Toto je moja balécá hláška, že čo rada jíš. To je dobré. No, a podľa toho, čo víš, a keď ti hneď povíš, že brinzový klepač, pá, Koniec. je to tam. Už je tá tvoja. No. Dosť dobre, Dušenko. Poďme ďalej. Dosvetili sme sa o tebe, že si dobrý kuchár, aj dobrý divoch. Máš tam kucharky. Na Instagrame sme videli, že si aj komikom, ale ty si tu nepreukázal tú tvoju komickú stránku ešte. Môže nám povedať nejaký vtip? Hero, haru, nie? Rozmýšľam, že aký vtip vám poviem. O čem? Ohľadom, hlavne keď si kuchár, či kuchári nemajú medzi sebou nejaké vtipy. Kuchársky vtip neviem. Ti povedať. A ne každý deň, víš, že to je také, že... No kámo, že to je teraz, že by si mal že nápadne ma vtip, to vôbec. Aj, vieš. Ne. Hlavne o blondinách, tí sú Blondina? najnuté. Takéto vtip. A ty víš nejaký taký vtip? To koľká si, Povedz mi, možno sa chycím. Povedz, že ty vieš iný vtip. že koľká si, prečo blondina parkuje viackrát auto? Lebo nevie trafiť to na miesto. Dobre. Ešte jeden taký vtip a nakrájam ťa do toho. A ty vieš, Dušan, vtip? Ja neviem ti. Ne? Ja si myslím, že ty takéto vtipy, že to je... Ja mám radšej ten Humor, nie? no humor, taký Humor. prirodzený, že Tak- to vznikne, víš, že Jasne. takto, že takýto vtip Vlčaný, som nie? nepočul ešte. Že viackrát parkuje, lebo sa nevie trafiť na miesto. Akože pobavil som sa aj... Tak pizdadovi, tak nie? Ne? Ale či ako? Jasné. No, Tak pizda nechceš dať prták. Ale taký tu by si dal prták. Bez pizdy. a kam? Dojde. No, nevím vtip, Tonko, prepáč mi. Pohote. Nevím čo mi je. Ne, čo mi je. Tomko, tak ty vieš vtip mu povedz. Ešte jeden. A prečo policajti nosia aute pílu? Nevieme. Pílu v aute? Áno. Aha, prečo? Veď? Aby lepšie píli zakruty. A ja z hlavici, ja tu. Vieš, čo je tretie, jak by si hodil novorodenca od strom? Ne. To je. To ani ja neviem. To máte. Kvalitný stand-up. To na pecku, nie? To na pecku, ne? Pecka. Že ani ja neviem. Toto je na Fistbump. Ale vieš, to tam to máš napísané. Jaj. Ja viem, už som sa chytil, že poviem vám vtip, ale neviem, či to akože pochopiteľné, dlhé to je, no. Tak povedz, Že sa narodil syn, akože chlapovi a Hej. zavolali mu, že Matúš do tej porodnice došiel natešený, lebo chlap sa teší, keď má syna, ne? Že no, že ja som pán Novák, ne, že mal by som tu mať, že syna. A ona kúkne, ne, do tých papíru, že áno, že no, že máte syna, ale že čo? Kúkam, že čo? Že ale on nemá ruky. Padel dole, ne? Plakal, víš. Že no, ukážte mi ho, ale on nám hovorí, že ale on nemá ani nohy. Tak padel, nechytil ho doktor, poď, že ideme. Došli a v tej postelke bolo také oko veľké. Hej. Vieš to predstaviť? Že si idú ukázať syna a také veľké oko. No. A on, víš, Jasne, ľudia, čo to vieš. však ľudu mu bolo, ne?
tak stál s tým doktorem a na to oko, že a ten príjma, že na to on ani nevidí. Dobrý. Ten bol lepší, ten, čo Tomko povedal, no. Tomko ešte niekto povedal. Jaj, to nebol konec. Ale toto... To by som ani... Ten koniec... Jak to Čimo to... Nedohol. Ale to je vtip, Tomko, vieš, to nie je nič zlé. Môj... Vybrané slovo poker. Pri tom, keď to robím. Aha. Teraz povedz. Teraz sa daj. Teraz sa ukáž. Čo jej povieš, že tak? Ale... No. Dobre. Dobrý vtip. A čo sa týka moderovania, myslíš, že ty lepší moderátor než ja? Tak. Tomko, nemyslím si. Ja si myslím, že tebe to dosť pasuje a že ty si sa našiel v tomto, že čo by to malo ako byť a nedovolím si ja povedať, že som lepší moderátor jak ty. Ďakujem. Hoci toto ja sa snažím len, ale nerobím... Tak ja som sa snažil najprv dlho. Víš? To potom dojde, neboj. Za chvíľočku budú ďalšie podcasty, potom dojdú také tie akcie firemné, že budeš večierky moderovať, potom dojdeš na nejaký stage, nejaké podujatie. Dúfam, že to vyjde. pôjde. No, Dúfam, že to vyjde. Dúfam, že a ja, že dúfam. Zasa mi tí galopy dávajú hore, neviem prečo. Nechcem tu pohoršiť voľakého, víš. Tak jasne, z toho krta. Do